James. Prosím, pane. Už vyšla na nebo moja šťastná hviezda. Neviem, pane. Zasa ich je tam najmenej 10. James! Ty maďarský moreplavec. Ja sa ťa nepýtam, koľko ich je. Ale či tam je tá moja. V tom prípade si myslím, že už tam určite bude. Akurát neviem, že kde. Mal som to v horoskope, James. Dnes vyjde vaša šťastná hviezda. Ak môžem nesmelo a bezočivo podotknúť, pane, tak to bolo pred pol rokom, keď ste to čítali. No a? Aj tak nemáme večer čo robiť. A okrem toho ja nechcem žltú. Ja chcem zelenú. Škoda, že nechcete červenú, pane. Tých by sa ešte v hladomorni zo pár našlo. Aj s baranicami. Červené baranice. Pamätáš sa, ako mi ich tí chlapíci so samopalmi nechceli predať? Áno, pane. Potom ste im dali 3 roky. Na rozmyslenie. Nevydržali to zasranie. Zostalo mi všetko. Čo myslíš, James? Má aj Fusakel svoju šťastnú hviezdu? Možno mal, pane, kým nestretol vás. A možno uvidíme lietajúci tanier, alebo UFO. Podaj mi ďalekohľad, James. A netvár sa tak šľahnuto. Prepáčte, pane, to mi iba zmrzla polovica tváre. Skvelá vecička, tento ďalekohľad. Ešte, že ho Koperník vynašiel. Áno, pane, bolo to približne v tom čase, keď Galileo objavil Ameriku. James, ty posledný československý kozmonaut. Chceš povedať, že neviem, kto bol Galileo? Kdeže, pane, vy to určite viete. Samozrejme, že to viem. To bol ten, ktorý nakoniec zareval kráľovstvo za koňa. Správne, pane. A keď si na ňo sadol a naštartoval, tak zakričal, a predsa sa točí. Literatúru mám v maličku. James? Áno, pane. Veď v skutočnosti som to bol ja, kto nakreslil Monu Lízu. Blahoželám, pane. V tom prípade by som si dovolil nesmelú otázku. A prečo sa na tom obraze tak vyškiera? Ty myslíš ten úsmev, čo? Keď som ju maloval, rozopli sa mi spodky. Prepáčte, pane, tomu neverím. To by sa smiala na celé ústa. Veď sa aj smiala. Tak som ju uvalil kutáčom po hlave. A potom som ju nakreslil. Skvelá technika. Tuším impresionizmus. Neviem, čo to bolo, ale techniku nemala zlú. Chudera, musel som jej zastreliť muža. Chcela mať z neho aniela. Aj s krídelkami? Ťažko. Keď padal z veže, ani nevzlietol. Nie, že by sa mi tie hviezdy nepáčili, pane, ale o chvíľu tu už kompletne zamrzneme. James, ty nič nevydržíš. Si obyčajná chytľavka. Prepáčte, pane,
ale asi ste chceli povedať cintľavka. Jay! Ano, pane. Ty prechorený balečák. Háda ma nechceš poučovať. Romeo a Julia sa dívali na hviezdy celé roky a ty nevydržíš ani jeden večer. Keby tu bola Julia, možno by som aj vydržal, pane. Veď vieš dobre, že ju upálili, keď sa Romeo podrezal. Ale najskôr sa otrávil. Kto? Julia? Nie, pane, Romeo. A ona si myslela, že je mŕtvý, tak sa upálila. Alebo naopak. Na túto verziu nepoznám. Musíš mi ju niekedy porozprávať, James. Neviem, či to bude možné, pane, ja už naozaj zamrznem. Hovoril som ti. Poriadne sa obleč. Ale ty si vezmeš iba kravatu. Ak dovolíte, pane, mal som aj ostatné. Ale rád chcela vám byť zima, tak ste sa rozhodli, že vám to požičiam. To bolo u teba pekné gusto, James. Zrejme ste chceli povedať gesto. Ale aj tak vám ďakujem, pane. No čo ja za to môžem? Že tá moja hviezda ešte nevyšla? Keby sme vedeli, aspoň ako vyzerá, pane. Ja si myslím, že viac ich už na oblohu nepríde. A čo keby sme si jednu vybrali, pane? Myslíš? A ktorú? A čo tamto tu vľavo hore, pane? Taká malá. To mi je načo. Zasa si zo mňa robíš našich 9. Všetky sú rovnako malé, pane. Čo to trepeš stále, James? A čo tam tá... Tam tá najväčšia. No, to je síce mesiac. Ale pri dobrej vôli to môže byť aj vaša hviezda, pane. No, vidíš? A nemohol si to povedať hneď? Celkom pekná. To bude fusakel čumieť, keď mu ju zajtra pri obede ukážem. No to teda bude. V poriadku, James. V poriadku, James. Ideme domov. Aj tak si už nejak extrémne biely. A tu máš, obleť si moju ihlicu na kravatu. Aby si mi náhodou neprechladol. Prosím, pane. Čo myslíš, James? Už prišiel môj vlaňajší dedo Mráz? Neviem, pane, ale počul som, že ten chudák je ešte stále nezvestný.
James. Ty posmrtný držiteľ Oscara. Ja sa nepýtam, či je nezvestný, ale či už ide. V tom prípade si myslím, pane, že dedo Mráz ešte nejde. Prišiel iba Mráz. Ale bez darčekov. Dúfam, že budú tuhé mrazy, James. Poddaní budú mať zase omrzliny. A ja sa budem chodiť dívať na tie ich krehké úsmevy. Áno, pane, ani tie ich fialové tváre nie sú na zahodenie. Nakoniec niektoré z nich ste si ráčili odložiť do spálne. James? Áno, pane. Čižmy si už vyčistil? No, zaiste, pane, všetkých 200 párov máte už v okne. Dúfam, že keď príde ráno, v každej bude darček, James. Vynasnažím sa, pane. A čo poddaní? Nemali trápne reči? Ani nie, pane. Už si zvykli na to, že vždy, keď príde sviatok deda Mráza, musia vám darovať svoje čižmy. Veď preto. To by tak bolo, keby ešte aj oni čakali darčeky. Ako som si všimol, pane, aj Lord Fusakel si už jedný čižmy vyložil do okna. Aj s protézami. Fusakel? No čo? Zase mu ich v noci šlohnem a ten chudák sa pol roka nedostane medzi ľudí. Alebo aj dlhšie, kým mu nepríde nová zásielka. Ha, ha. Zasmej sa aj ty. Počúvaj. Pane. V poriadku. Má on vôbec niečo vlastné? Ťažko, pane, po tých návštevách na vašom zámku. James? Áno, pane. Ten dedo Mráz by sa pomaly mohol už aj ukázať, nie? Začínajú ma bolieť ruky. Skúste ten guľomet na chvíľu položiť, pane. Veď nemusíte stále mieriť. No určite. A ešte prepasiem príležitosť. Veď vieš, že my sme v rodine vždy radi strieľali na živé terče. Viem, pane, veď preto si váš starý otec najradšej chodil zastrieľať do Ruska. Z Aurory. Ale obávam sa, pane, že ak nespustíme padací most, dedo Mráz sa ku nám nedostane. Padací most, hovoríš? Áno. Ten, čo sme ho vlani tomu červenému chudákovi spustili na hlavu. Áno, presne tak, pane. Na to sa skutočne nedá zabudnúť. To bol tiež dedo Mráz. Ten blázon sa postavil rovno popod most a kričal, aby sme mu otvorili. No tak som mu otvoril. A potom sa už neukázal. Skutočne, pane, se málo kto príde dvakrát. James! Áno, pane? Ty košický dabing! Čo tým chceš povedať? Nič, pane, som rád, že se mne chodia stále tí istí ľudia. Okrem baróna Fusakela, samozrejme. A čo, keď ten dedo nepríde? Možno sa mu niečo stalo. Mohol po ceste zapadnúť snehom. No nie. No, keď myslíte, ale mohol aj zamrznúť pred tým, ako zapadol snehom. Zamrznúť? Áno, pane. Čo to trepeš, James? Ako môže dedo Mráz zamrznúť? Zamrznúť môžu iba ovce. Ako u nás. Každý rok. Áno, pane. Aj s pastierom. No,
Ja za to nemôžem, že sa tak rád pozerám na krajinky, James. A na Vianoce to vyzerá ako Betlehem. Veď oni potom na jar rozmrznú, či nie? Zvyčajne áno, pane, aj s pastierom. No, ale už ma to naozaj nebaví. Ten darebák asi nepríde. Budem bez darčekov. Aj fusakel. James? Áno, pane. A čo keby sme išli Deda Mráza robiť my dvaja? Obi dvaja? Naraz, pane? No a? Alebo nie, nie, ty budeš čert. Nemusíš sa ani maskovať. Ja budem Dedo Mráz a odovzdám Fusakilovi darček aj s mašličkou. No, to je skvelý nápad, pane. Čerta. A čo budem robiť? No, ty odovzdáš Fusakilovi darček, James. No, tu máš, vezmi si gulomet. Fusakil vždy miloval včeličky. Ako rozkážete, pane. Ešte som z toho nestrieľal, ale možno niečo trafím, keď je tam 400 nábojov. Preboha, James, daj si to na plece. Čo to držíš ako mŕtvy kyticu? Áno, áno, pane. Na plece. Takto sa mi bude to zle strieľať. Hádam si, nemyslíš, že sa spolahneme na náhodu. Neboj sa. Najprv ho priviažeme a potom raz určite trafíš. Času máme dosť, aj nábojov. James! Áno, pane. Anonymný skladateľ internacionály. James! Prosím, pane. Už rozkvitli moje ruže, James? Myslíte tie umelé, pane? James! Prosím, pane. Ty majster odborného výcviku v ženskom kláštore. A máme aj nejaké iné? Žiaľ, pane, potom ako ste ráčili vyskúšať vašu novú kosačku na trávu, už nemáme ani záhradu. A to si čumel, ako som kosil, čo? Sedliak. Keby len ja, pane. Barónka Fusakilová je to teraz v nemocnici. Fusakelka. A kto jej kázal, aby sa opalovala na mojej? Vyvaľovala sa tam ako doma. Tak som prefrnkol aj cez jej chrbát. Áno, pane, revala, ako keby ju z kože drali. Alebo čo? Akurát, že som to nevedel zastaviť. A koľko som vlastne kosil, James? 4 dni, pane. Veľmi sa vám to páčilo. Bola to sranda. Nie ako toto čakať, kým sa mi vyliahne voláky kvet. Ale keď sa už vyliahne, dúfam, že motýle priletia. Čo povieš? No, samozrejme, pane. Zasa chcete do nich strieľať brokovnicou. No a pamätáš sa, ako som strýkovi Jonatanovi rozfaklil tú jeho zbierku? Kto by sa na to nepamätal, pane? Veď tam bolo vyše 200 mŕtvych. Nehovor.
A čo tam robili? Asi boli na dovolenke, pani. Čo? Každý sa tam raz poberie. Najprv tí ostatní a potom ja. A ozaj, čo je s Fusakelom? Dávno som ho nevidel. No, to ešte stále je v šoku, pane. Upadol do ňo tesne potom, ako ste mu ráčili vypchať jeho obľúbenú mačku, pane. James! Prosím, pane. Ty veterán manželskej vojny. Tebe sa to vari páčilo? Všetko, ťažko povedať, pane. Vypchatú mačku som už videl. Ale aby z nej niekto urobil baterku... No a? Veď svieti dobre. Len aby sa na vás baron Fusakel nenahneval, pane. Už by bolo aj na čase po tých rokoch. To už je jedno, James. Aj tak ma tu nenájde. Vy niekam cestujete, pane? A na dlho? Počítam takých 50 rokov, James. Budem slávny. Ako myšiak Mickey. Ja sa idem dať zmraziť, James. A kde, pane, veď chladnička nám nefunguje? James. Prosím, pane. Ty výrobca falošných 10 halierníkov. To sa len tak hovorí, že zamraziť. Ja sa idem dať hibernovať. Keď si myslíte, že vám to pomôže, pane? Počkaj, ako budeš vyvaľovať oči o takých 100 rokov, keď sa ti ukážem? No, to teda budem, pane. A keď ma potom rozmrazia, pôjdem na mesiac na dovolenku. Ale veď to môžete ísť aj teraz, pane, aj na 2 mesiace. A Fusakelovi môžeš darovať baterku, James. Nech na mňa má spomienku. A ozaj, pane, a kto vás potom rozmrazí? Akože kto? A ty si tu načo, James? Ale hovorili ste, že 50 rokov, pane. James, ty Žižková kontaktná šošovka. Tebe sa nechce čakať, alebo čo? Áno, pane, s radosťou na vás počkám. Ak chcete, budem vám aj čítať noviny. Veď preto, James. A nie, aby si ma rozmrazoval autogénom. Nie, pane, použijem kladivo. Dúfam, že neprechladnem. A niekedy ma môžeš vyložiť na balkón, James. Áno, áno, pane, to budem robiť iba v noci, aby sa nám zbytočne neplašili kone. Som zvedavý, čo tu bude o 100 rokov, James. A ja. A nie, aby si prepil celý majetok. Ale tak ráčite žartovať, pane. To už dávno urobila vaša pani matka. Fusakel ma už nepočká. Iba ak by sa dal v zime zamraziť v našej studni, ako v lani na Silvestra. A nechcete, pane, aby som sa zamrazil s vami? No to určite. To sa radšej zamrazím s našim dobermanom. Ten je sympatickejší. A nie, aby si vypínal poistky, James. V návode píšu, že to nie je zdravé. V poriadku, pane. A ako budem vedieť, že už nechcete byť cencuľ? Dám ti znamenie, James. Áno, pane. Jednoducho na teba žmurkne. Ale to ti hovorím. Ak nebudeš dávať pozor, vezmem brokovnicu, James, a budem sa tváriť, že si motýl. Veď vieš, ako rád na ne strieľam. Ha, ha. Pá.